Fotografie predstavujú vlastne 44. amerického prezidenta, mapujú v celej šírke jeho pracovný, ale tiež súkromný život Souzový. Tento pán, ročník 1954, je oficiálnym fotografom Bieleho domu. African American in some ways would ever become president. To vám ani neviem povedať, koľko ľudí vôbec teda ani neverilo v to, že človek s predchodcami, s černošskými koreňmi sa vôbec môže niekedy stať prezidentom Ameriky. And he became American by overcoming that kind of stereotype description, African American. No, he was elected as an American president. Pán prezident proste prekonal tieto predsudky, nevnímajú ho ako Afroameričana, ale stal sa prezidentom všetkých. So let me say a little bit about the photos. Dovoľte, aby som povedal zo pár slov o fotkách. I particularly like this exhibition because this was not organized originally by the U.S. Embassy. Takže táto výstava sa mi vyslovene páči, pretože ju neorganizovala americká ambasáda. There's a politician in Nitra, I think he's the deputy mayor, Jan Vancho, I think, who actually had the idea for this exhibition. Takže je to politik z Nitry, pán Jan Vancho, ktorý prišiel na myšlienku organizovať túto výstavu. It was first shown in the Art Gallery in Nitra. A prvýkrát teda výstava bola v Nitre. He saw it on the internet, contacted the official photographer of the White House, and received permission to show the photos. On to uvidel na internete, skontaktoval oficiálneho hlavného fotografa Bieleho domu a dostal povolenie na usporiadanie výstavy. So the internet is important besides books being important. Takže internet je dôležitý. Dobre, takže ten chlapec, toto je na inaugurácii, a ten malý chlapec reprezentuje každého Afroameričana v proste a nejak tak neveriacky protľapkáva po hlave Baracka Obamu. Veľmi sme sa potešili, pretože vidieť nepublikované alebo veľmi málo publikované fotografie 44. amerického prezidenta nie je naozaj všedná udalosť a s potešením sme ponuku prijali, aby aj obyvatelia tohto regiónu videli Baracka Obamu ako prezidenta, ale aj ako človeka, aby vlastne sa oboznámili s jeho životom, nielen prezidentským, ale aj jeho súkromným životom a strávením jeho voľného času. Je tu 50 fotografií rôznych formátov a autorom fotografií je svetoznámy americký fotograf portugalského pôvodu Pete Souza. Tento pán je od roku 2005 oficiálnym fotografom Bieleho domu a prezidenta Baracka Obamu, keď vlastne zmapoval jeho prvý krok v Senáte v januári roku 2005. Väčšina fotografií podľa referencií veľvyslanectva nebola publikovaná a nenachádzajú sa ani v knižných vydaniach autora fotografií. Takže sú to naozaj unikátne fotografie, ktoré na Slovensku putujú ako putovná výstava a v našej knižnici fotografie si budú môcť naši obyvatelia pozrieť do konca tohto roku.